Posledná májová nedeľa, posledný májový deň a opäť sa stretávame vďaka našej kamere a vášmu záujmu. Tak sme radi, že ste si zvolili reláciu s vami a pre vás a najbližšiu hodinku sa pokúsime spríjemniť vám tieto chvíle. Reč bude o škole a učení, aj o prvákoch, o 250. výročí príchodu Slovákov do Starej Pazovy, o uliciach v Starej Pazove, o krásnych červených makoch a nebude chýbať ani duchovné slovo v rámci časti Hrad Prepevný. Všetko je pripravené, tak nech sa páči, vitajte. Koronavírus a vyhlásený mimoriadny stav sa v druhej polovici tohto školského roka postarali o netradičný spôsob výučby a deti museli ostať doma sami s učebnicami. Niektoré deti sa tešili, že nemusia chodiť do školy, iné boli smutné, že neuvidia denne svojich spolužiakov. A rodičia, mnohí z nich sa obávali, ako bude školský systém v tom núdzovom stave fungovať a na začiatku mali mnoho otázok. Po prvotnej dezorientácii v novovzniknutej situácii sa školský systém rýchlo zorganizoval a na nové podmienky flexibilne zareagovali aj učitelia zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Takmer všetci pedagógovia komunikovali so žiakmi a rodičmi prostredníctvom viacerých aplikácií na mobile či počítači. Učiteľka nám každý pondelok poslala za celý týždeň, čo robíme, a ja som sebe urobila rozvrh, čo robím ktorý deň, aj mama, keď som zakončila, mama poslala to učiteľke. A čo je lepšie, keď sa takto učíš doma sama, koľko chceš, kedy chceš, alebo keď chodíš do školy? Najlepšie je, keď chodíme do školy, lebo nám učiteľka tam pekne vysvetlí, aj väčšinu urobíme v škole a malá časť urobíme doma. A ktorý predmet máš najradšej? Výtvarnú. A pozerala si možno aj to vyučovanie v televízii? Áno, pozerala som aj na slovenskom, aj na srbskom. Mnohí rodičia aj žiaci si pri učení doma uvedomili, aké je povolanie učiteľa dôležité a náročné, a mnohí učitelia, aj keď nestáli denne pred tabuľou, mali plné ruky práce. Prvý, druhý týždeň to stále zvonili telefóny, a ako, a my nemôžeme, a toto sa nedá, také veci. Ale ako čas ubiehal, aj sami rodičia, ale aj žiaci sa tak rýchlo edukovali, čo sa týka informatiky. Teraz už prišlo známkovanie, čiže testy sme im dávali, ktoré nám ukázali, že predsa sme nepremarhali tento period, ale že deti predsa majú vedomosti, že aj sledovaním cez internet, čo sme im posielali, my osobitne prednášky alebo prezentácie, ale aj vysielanie, čo boli v televízii, že im to naozaj malo veľký osoh a že sa naučili. Ste pedagóg, ale ste aj rodič. Ako to funguje u Simendičov, keď ide o nový tvar výučby? Keďže mi je jeden malý maturant, čiže štvrták, jemu to tak ťažko bolo, lebo chcel tie posledné akože mesiace stráviť so svojou učiteľkou, svojimi kamarátmi a byť najstarší v generácii od nižších ročníkov, tak jemu to veľmi chýbalo, to kamarátenie. A čo sa týka samej výuky, učiteľka bola veľmi ochotná, vždy nám dala nadostať času, aby sme vlastne, aby on tie úlohy zvládol, naučil, napísal, alebo už čo bolo v tom momente potrebné. Tak nebolo tu problém. Druhý, keďže stredoškolák, on prvý ročník je teraz, tak už keď zišiel do tej akože výučbe aj v srbčine, aj nové prostredie, noví prednášatelia, tedy sa to prerušilo, tak znovu nejaký šok pre neho, ale znovu cez tie siete oni sa už počuli, dohodli a to už išlo veľmi dobre. Televízne vyučovanie v slovenskom jazyku zabezpečovali pre žiakov vo Vojvodine 4 televízie, Rádiotelevízia Vojvodiny a televízie z Báčskeho Petrovca, Kovačice a Starej Pazovy. Ono na čo som posebno ponosan je činjenica da ono što su radile velike televizije, kao što je Rádiotelevízia Srbije ili Rádiotelevízia Vojvodine, uradili smo i mi, i to u istom kvalitetu. Dakle, naša tehnika, naši ljudi u saradnji sa nastavnicima, sa profesorima osnovne škole Janko Čmelik u Staroj Pazovi realizovali su za određene predmete nastavu na daljinu,
To je tehnički dobro urađeno, dobro snimljeno, u pravo vreme emitovano. Gledali smo da emitovanje se ne poklopi sa nastavom na srpskom jeziku. Vyučovanie na diaľku končí v piatok 29. mája, no ak si žiaci budú chcieť opraviť známky, budú mať tú možnosť ešte v prvej polovici júna. Pri škole a vyučovaní na diaľku ešte chvíľu ostaneme. O to, že sa pre slovenských žiakov realizovala televízna výuka po slovensky, o to sa postarala Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny na čele s predsedníčkou Libuškou Lakatošovou. O tejto téme, ale aj o zápise prvákov do slovenských škôl sa s ňou porozprávala Zdenka Kožíková. V priebehu minulého obdobia stretli sme sa s početnými, rozličnými a inými spôsobmi vlastne pôsobenia všetkých našich inštitúcií. Tak je to aj v školstve, teda školy sú zatvorené razom po vyhlásení mimoriadneho stavu, ale vyučovanie nebolo prerušené. Rýchlo sa zorganizovala online výučba, tiež sa nahrávali teda aj prednášky televízne a v tom nahrávaní, nakrúcaní prednášok účinkovala aj rádio televízia Stará Pazova. Sprostredkovateľ v tejto práci vlastne bola Národnostná rada, ktorá sa postarala o to, aby slovenskí žiaci nezostali ukrátení o vyučovanie a o prednášky. Pani predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová tentokrát s nami. Chceli by ste sa zmieniť o tomto, ako ubehol ako ubehlo 2,5 mesiace vlastne online výučby a nakrúcania prednášok? No, razom po vyhlásení mimoriadneho stavu boli sme vedomí toho, že žiaci školy nebudú navštevovať a ministerstvo dalo rozkaz alebo sugerovalo, aby sme zorganizovali dištančné vzdelávanie, tzv. Online výuku. Uvažovali sme veľmi nad tým, ako to zorganizovať. Bolo to niečo nové pre nás všetkých, ako pre Národnostnú radu, ktorá mala byť koordinátorom celého toho procesu, tak verím aj pre všetkých prednášateľov, ktorí zobrali účasť v tomto procese dištančného vzdelávania. No tak sme si dali hlavy dokopy, uvažovali nad tým, ako čo. Výhoda je v tom, že my máme slovenské televízie, ktoré vysielajú po slovensky, znamená televízia Stará Pazova, ktorá zobrala účasť, tiež televízia Petrovec, televízia Kovačica, a ktoré, môžem povedať, vlastne aj chcem zdôrazniť, že boli veľmi, veľmi ochotné účinkovať v tomto procese a veľmi veľa nám znamenali aj ich sugestie. Pravda, že aj sugestie riaditeľov, aj vás, ktorí robíte na teréne, ktorí ste nám poskytli mnohé informácie, ako a čo ďalej. Takže sme zavolali mnohých prednášateľov, aby zobrali účasť v tom online vzdelávaní, aby prednášali prednášky, ktoré sa budú nahrávať. Pravda, že najväčšiu úlohu tu mal predseda výboru pre vzdelávanie a koordinátorka a ja som bola zapojená do toho procesu. Koordinovali sme so školami, s prednášateľmi. Nebolo to jednoduché, ale 45 prednášatelia predsa boli odvážni, sebavedomí aj v tých časoch, keď bolo povedané, že máme zostať doma, keď hrozilo nebezpečie korony, kde k pandémii vlastne, ktorá vládla nielen v Srbsku, ale v celom svete, boli ohrození tým, že vedeli, že môžu ochorieť nielen oni, ale aj ich rodiny, keď idú niekde do spoločnosti, znamená mimo domu. Ale predsa chcem pochváliť tých ľudí, tých prednášateľov, ktorí naozaj srdcom zišli do toho, boli vedomí, že je potrebné, aby tí naši žiaci neboli odškodnení, aby proces vzdelávania netrpel. A tak sme sa zorganizovali, bolo to dosť ťažko. Ja verím, že nebolo ľahko ani prednášateľom zastať pred kameru. Je to nový spôsob prednášať prázdnej učebni. To sa nahráva. Neexistuje tu akcia, reakcia so žiakmi. Takže sa naozaj dôkladne museli prichystať a je to nový spôsob. Spočiatku tie hodiny boli dobré podľa mňa. Ja som to naozaj hľadela na televízii Stará Pazova a prednášatelia to z dňa na deň robili lepšie, krajšie a naozaj tie hodiny boli zaujímavé nielen pre žiakov, ale ja verím aj pre nás,
starších, nielen pre školopovinných, ale aj pre nás, aj pre penzistov. A samým tým ten proces vzdelávania netrpel. Chcem povedať, že najväčšia vďaka patrí pravdaže prednášateľom. Od 270 prednášateľov, ako my máme evidencii, ktorí prednášajú v slovenských školách, 45 zobrali účasť v tomto dištančnom vzdelávaní. Ja sa im poďakujem aj vo vlastnom mene, v mene Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny a pravdaže aj v mene všetkých školopovinných žiakov. Myslím, že to bolo veľmi významné, lebo žiaci netrpeli tým, že ten proces vzdelávania bol prerušený, ale na tento spôsob aj ďalej sa mohli vzdelávať. A zvlášť to znamená aj pre osmákov, ktorí teraz majú záverečné skúšky a majú sa zapísať do vyberaných škôl, vlastne do tých, ktoré si oni vybrali. Ešte raz chcem zdôrazniť, že veľká vďaka patrí tým všetkým prednášateľom. My ako členovia Národnostnej rady a ja ako predsednička budeme sa snažiť ukázať im, že sme im veľmi povďační, odvďačiť sa niečím, lebo si to naozaj zaslúžili. Chcem povedať, že bolo aj takých prednášateľov, ktorí odmietli spoluprácu. Ja chápem, že sa možno obávali, že dostanú COVID, ale všetci sme boli v takej situácii. Ale títo 45, ktorí nahrávali a nahrali 400 hodín, ktoré odvysielala ako televízia Stará Pazova, tak televízia Petrovec, tak televízia Kovačica, ale aj slovenská redakcia Vojvodiny, ktorá vysielala len slovenský jazyk, čo bolo tak normálne, lebo neboli sme jediná menšina, ktorá sa snažila zorganizovať tento proces. Tiež chcem povedať, že sme my jedna z riedkých národnostných menšín, ktorej sa podarilo toto zorganizovať. Znamená maďarská národnostná menšina, tiež sa podarilo jej zorganizovať toto dištančné vzdelávanie aj my Slováci. Čo znamená, že sme veľmi dobre zorganizovaní, že máme sebavedomých, odhodlaných a dobrých prednášateľov, ktorí chceli prednášať na takýto nový spôsob a takto prezentovať žiakom hodiny, ktoré by ináč prednášali v triedách. Toto je taký nový spôsob. A môžem vám povedať, že musíme byť všetci spokojní. A ešte raz veľká vďaka aj vám, lebo ste zobrali naozaj veľkú účasť. Vysielali ste 400 hodín za tieto 2 mesiace, kým bol núdzový stav. Ja sa vám poďakujem, verím, že tá spolupráca bude aj naďalej taká dobrá, ako čo bola. Nazdám sa, že takéto relácie nebudeme musieť viacej robiť a že sme sa už riešili tejto epidémii. Na žiakoch je, aby si teraz zopakovali všetko to učivo. Okrem toho, to si môžu pozrieť aj na YouTube, aj na každej stránke televízii, ktorá vysiela po slovensky, aj Stará Pazová, aj Petrovec, aj Kovačica. A zostáva im, zvlášť osmákom, aby sa chystali teraz za záverečné skúšky. A ja im prajem, aby sa zapísali do vyberaných, čiže želaných škôl a aby naďalej mali úspech a pravdaže školení. Takže podľa mňa toto, čo spravila Národnostná rada, ďakujúc všetkým našim prednášateľom, bolo ich 45, je výnimočný úspech a niečo, čím sa môžeme píšiť, ale pravda, že v prvom rade, pretože sú naši prednášatelia ochotní. Teda to je vaša mienka, vďaka aj za gratulácie usmernené radiotelevízii Stará Pazová, ale vôbec aj teda výrobným štábom kolegov v Petrovci, v Kovačici a v Novom Sade. Ja poviem, že vlastne najviac tú práce mali kamermani a strihači. Teda oni boli tou časťou výrobného štábu, ktorá sa najviac podieľala práve pri pripravovaní týchto prednášok. Tiež môžem povedať, že sme dokázali, že môžeme pekne spolupracovať. Teda my slovenské redakcie, ktoré pôsobíme zatiaľ teda na úrovni Vojvodiny. A možno záverom ešte, aby sme sa len dotkli toho, čo očakáva. Osmáci končia, odchádzajú na stredné školy, buď to budú tie, v ktorých sa vyučuje po slovensky, alebo si už zvolia niektoré iné. Ale to, čo je pred nami, je aj zápis budúcich prváčikov, aby sme záverom apelovali, prečo si zapísať deti do slovenských škôl.
predtým, ako poviem a apelujem na všetkých rodičov, aby si zapisovali deti do slovenských škôl, chcem povedať, že som si bola vedomá, že celé týmy boli zapojení do tohoto nahrávania. Vlastne ani neviem, koľko ľudí sa tu zúčastnilo, ale mňa teší, že to naozaj fantasticky klapalo a fungovalo. A je potrebné, aby si tie slovenské redakcie vymieniali informácie medzi sebou a tak Slováci aj v Srieme, aj v Báčky, aj v Banáte vedia, čo sa ďalej deje. Keď ide o zápis, máme možnosť zapísať si deti, aby sa vyučovali po slovensky. Je to možnosť, ktorú nám ponúka štát. Keď ju už máme, potrebné je využiť. A ja verím, že každému z nás je ľahšie, keďže sme už Slováci, vyučovať sa po slovensky. Srbský jazyk sa vždy naučíme, lebo je to srbský je jazykom v prostredí, v ktorom žijeme. Ale je toto spôsob, aby sme si chránili svoj materský jazyk. Keď už máme na to možnosť, je to aj prosba, aj apel na rodičov, aby zvážili situáciu a zapísali si deti do slovenskej škôl. V Starej Pazove je to základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá je výborne vybavená a myslím, že dáva oveľa viac možností ako iné školy. A ešte na záver znovu apelujem na rodičov, keď už máme možnosť, potom ju využijeme, lebo je to naše právo a štát nám to umožnil. Často sa stáva, že sme nahnevaní, že nemáme také alebo také práva. Myslím si, že nemáme pravdu. Srbsko je štát, ktorý menšinovému národu, nielen nám Slovákom, umožňuje všetky práva. Ale my ich musíme využiť. Znamená to, čo sa nám ponúka, využijeme a zapíšme si žiakov do slovenských škôl. Ďakujem veľmi pekne za účasť v tejto relácii. Teda aktuálny je zápis budúcich prváčikov, končí sa vyučovanie pre všetkých ostatných žiakov. Apelujeme teda na rodičov, aby si dobre rozmysleli, aby si deti zapísali do slovenských škôl. A záverom vlastne tohto poviem ešte i to, že vlastne v Starej Pazove je najstaršia slovenská škola vo svete. Vzhľadom na to, že tu vyučovanie v slovenskom jazyku prebieha v kontinuite už 250 rokov, teda od samotného príchodu Slovákov na toto územie. Tohto roku Stará Pazova oslavuje veľké jubileum. 25. mája sme si pripomenuli presne 2,5 storočia od príchodu prvých Slovákov na toto územie. Podľa historikov je príchod slovenských evanjelikov na územie vtedajšej vojenskej hranice v 18. storočí veľmi zaujímavý, pretože podľa zákonov Habsburskej monarchie s katolíkov sa tu nesmel nasťahovať nikto. Dnes v Starej Pazove žije 5000 Slovákov, ktorí majú svoj kostol, svoju základnú školu, Slovenský kultúrno-umelecký spolok, miestny odbor Matice slovenskej a aj RTV Stará Pazova vysiela program v slovenskom jazyku. Slováci evanjelici sa do Starej Pazovy prisťahovali presne pred 250 rokmi, kde žijú aj dnes s väčšinovým srbským národom. Ima moji prijatelje i komšije, odlično se slažemo. U izuzetno harmoničnim odnos, nema problema nikakvih. Mislim da je to jedna vrsta, kako da kažem, nekog bogatstva koje Stara Pazova ima u svakom slučaju. I kulture, i tradicije, i jednog i drugog naroda. Imamo i prijatelja i kolega na poslu. Sve najlepše, mogu samo da kažem za njih. Jako su oni druževni, mislim, nisu svađalice, može sa s njima da se porazumiješ. Nema da te oni nešto ogovaraju, fini su ljudi. Predtým žili v Selenči, kde bola polovica obyvateľstva katolíckej viery a v roku 1768 prišiel rozkaz, že ju musia opustiť. Tak si hľadali nové miesto pre život a povolenie im podpísal Jozef II., syn a spoluvládca cisárovnej Márie Terézie. Dočkali jar a niekde na jar sa pohli, zo Selenče išli to pešo, s tým, že napríklad prvú správu máme takde z 20. mája, kde sa píše vtedajšiemu veliteľovi tzv. Pontónového mostu v Rádskom Šanci alebo Petrova Radine, aby im povolil slobodu priechodu, znamená, aby od nich
ni pýtali nejaké mostové, znamená nejaké mýtne. Na Pazovskú pustačinu, ktorá bola časťou vojenskej hranice, sa tak prví osadníci 120 rodín organizovane prisťahovalo od 23. do 25. mája roku 1770 a najprv osiedlili ulicu Svetosavskú, známu ako Selenský šor. Prvé dve ulice, čo postali Pazove, boli Selenský šor a Golubinský šor, alebo dvoje šor. E potom, keď fara bola vystavená, tam bol len priechod taký ušien, 8-9 metrov, bol postavený, čo bola ulica. Lebo nakon 1773, sa mi zdá, ni druhom, prišli Maďari Kalvini sa tam naselenia, boli tam miešanie vlastne. E aj tá ulica, sa mala bola, keď sa väzne, keby ste hľadili mapku, ona ide smerom Vojky, lebo Nová Pazva ako Nová Pazva nepostojala. Ona je prúžená smerom Vojky. Ale čo? Boli, tu boli bary, veľké bary, bara Ciganovica. Ono bolo dlho preko 2 km, hlboko 2-3 metre. Bola. I aj zbog toho sa šor mise vykriviť smerom Novej Pazve, ale Nová Pazva vrejme ako taká nepostojala, lebo to bol celý Novopazovský chotár, teď bol ešte Staropazovská pustačina. Presne o mesiac mali svoje bohoslužby, lebo medzi prisťahovalcami bol aj farár Samuel Špadágel, ktorý ich v prvých rokoch pôsobil aj ako učiteľ. Ich príchodom v podstate vznikla najstaršia organizovaná inštitúcia alebo organizácia na území dnešného Srbska, ale aj širšie. A je to vlastne náš slovenský evanjelický a cirkevný zbor v Starej Pazove, ktorý sa považuje teda výsostne za prvé združenie ľudí organizované na čele so svojimi predstaviteľmi. Dnes žije v Starej Pazove okolo 5000 Slovákov, ktorí si pestujú svoj jazyk, kultúru a tradíciu. Oslava jubilea plánovaná na tieto dni odročená je kvôli epidémii koronavírusu a pravdepodobne, že sa uskutoční začiatkom októbra. V minulej relácii sme si mohli vypočuť rozhovor Zdenky Kožíkovej s kronikárom Jánom Horvátom, ktorý má obdivuhodné znalosti o dejinách Starej Pazovy. Už som to kdesi spomínala, že škoda, že v tom čase neboli filmári, ktorí by zachytili v obrazoch, ako sa Pazova rozvíjala a ako to kedysi vyzeralo. Dnes ponúkame druhú, krátšiu časť rozhovoru, kde sa bude hovoriť o Prkosove, Dudare či Krivom Šore. Selenský šor, Krivý šor, Dlhý šor, Kurta šor. Sú to staré názvy hlavných ulic v Starej Pazove alebo teraz ulica Svetosavská, Karaďorďova, Cyrila a Metoda a Kráľa Petra I. Sú ešte mnohé iné ulice, ktoré najmä starší občania nazývajú týmito voľakedejšími názvami. A ako vzniklo Prkosovo? To som ja počul viac raz, ešte keď som ja bol malý. Voľakedy starí ľudia to rozprávali. To aj môj deda bol v 97. godište, príklad, boli tam aj starší, 80. ročie. Teraz či je to pravda, že opodstatenie zákonské som nenašiel nikde, ale to bolo povedané. Ak urobím si za jednu noc dom, nemá mu právo nikto strčiť. A tie domy obične boli, príklad, zasadili sa 4 stĺpy, aj sa pokrylo trstinou. A potom sa to... Ale ráno, keď svítlo, to bolo už pokryto, znači mohlo sa bývať. Znači nemal mu právo nikto strčiť viac. E potom sa to ešte oprietlo, ale čo neskoršie, sa to nabíjalo. Počalo nabíjať, aj tak počalo Prkosovo postať. Aj títo, keď z Dlhého šoru, keď išli do poľa, museli prechádzať z toho ulicu. Ale to, čo bolo, ale Prkosovo, vlastne to bolo len, ak mám povedať, ulica od Slamajich obchodu pa na kraj, smerom Golubinského kanálu. Lebo a táto časť vôbec nebolo nič, bolo prázdne. Bolo. Aj to, potom v 1850. rokoch, posle revolúcii tejto buržoáskej, tu sa chceli, bolo už veľa, už bolo prenaselené v 4 ulicách. Že by sa to voľako zákonsky doviedlo do voľakého normálne,
Zato kad podelite do prkosa do velike okazinjice, prava čijaska ide na smjer. A ta druga čijaska je už ma troha je na ljavo zakrutnut. Znači ona je staršija. To je to pravo, volja kad ješi staro prkoso, tam sa naselili ti, a potom kad išli do polja, kako sam počeo rozpravati, gdje ti prkosili. A potom kad išli ti to prišli domo, gdje ste išli, a išli na cesti gdje nam prkosili. Tak vznikl názov, že Prkosovo. Prkosovo. No a najšlo, čo je zaujímavé, najšlo som zápisy z 1890. rokov, kde sa vraví starvo veľko Prkosovo. Starvo Prkosovo. A neskôršie, keď už bolo potom pospojeno obidve časti, potom sa už píše celé len veľko Prkosovo. Teda to myslíme na terajšiu ulicu profesora Michala Filipa. Máme tiež aj Dudaru, je to hviezdu Salovažeta. Dudara je isto zaujímavé, neviem, čo som to... Dudara je na 1805. roku. Príklad bolo môže od vábnike pestovať, chovať. E, ale čo, tedy jahody, alebo moruše, ako sa povie, nedávali sa, že by sadil kto chce. Nego to bolo zákonom, regulisanom, to bol štátny majetok. Aj tam na konci, kde je dneska ešte kraj Dudare, alebo ako povieme, plac, voľaké dajšie, je tam bola hora, eno 5-6 jutrova vysadená jahodami. Aj kto chcel, my sa voľako dať na úhradu, náklad zaplatiť, že by mohol listy trať. To bola ale len biela jahoda, nič jedna, len biela jahoda, mohla sa listy, aj hodvábníky mohli chovať s tým. Sú zaujímavé názvy, teda ulic v Pazove, ako ich najmä starší občania poznajú. Krivišor, Kurtošor, Potokšor. Čo vám je z tých názvov také najzaujímavejšie? Zopam príklad dejiny Krivišor. Za čo je Krivišor? Voľa, keď naši prišli sem, príklad, vieme, prvé dve ulice, čo postali Pazove, boli Selenský šor aj Golubinský šor, alebo dvojí šor. E potom, keď fara bola vystavená, tam bol len priehod taký ušien, 8-9 metrovi. Postavený, šo bola ulica, lebo nakon 1773. sa mi zdá, ni druhom, prišli Maďari Kalvini sa tam naselenia, boli tam miešanie vlastne. E aj tá ulica sa mala bola, keď sa väzne, keby ste hľadili mapku, ona ide smerom Vojky, lebo Nová Pazva ako Nová Pazva nepostojala. Ona je prúžená smerom Vojky. Ale čo? Tu boli bary, veľké bary, bara Ciganovica. Ono bolo dlho preko 2 km, hlboko 2-3 metre. Bola. I aj zbog toho sa šor mysle vykriviť smerom Novej Pazve, ale Nová Pazva vrejme ako taká nepostojala, lebo to bol celý Novopazovský chotár, teď bol ešte Staropazovská pustačina. Geri sa hraničujú s Batanickou pustačinou. Tak povieme, že ten krivý šor, to je teraz vlastne ulica Karadžorzio. Za to je vykrivený. Ak vám niekto povie, že býva v Potokšore alebo Zetkašore, tak je to ulica Šafárikova. A napríklad Stapavica je ulica Vladimíra Hurbana, známa studňa v Kertize, sa nachádza v ulici Jána Sýkoru. A prečo, povedzme si, tu na rovine, nie iba v Pazove, máme cestu smerom do Golubiniec, kde je taká príliš nebezpečná zákruta. Prečo sa robili také veľké nebezpečné zákruty, keď máme tu na rovinu? Bola kedy, príklad, dokým Pazova nepostojala, bola urobená cesta, išla od Golubiniec smerom Nových Banovic. Stade to vôbec nešlo nič. To prechádzala na Vojku, išla na Vojku a potom do Nových Banoviec direktne. E, ale potom, keď sa Pazova postavila, voľak to tu prvo bola kafaňa jedna urobená, lebo pomedzi Jarkovskej pustarej Golubinského chotáru bola kafaňa. To bola Jarkovská kafaňa. E, a potom keď sa Pazov robila, potom tá kafaňa bola, čo vraja, takto. E potom museli vykriviť, že by urobili o tej kafani cestu do Pazov. Ale čo je,
na drugom kraju potom urobili ešte jednu kafanju. To je bolo zbojníko dosť, to myslím, že som nejaký rohaj kalendáre písal. Zato máme, keď idemo od Gulbinec, máme také krivine. Čo znamená, že nebola legalizácia vtedy ešte a že stavalo kto ako kde chcel a potom sa cesty robili podľa tých jestvujúcich budov. Áno, práve tak. Príklad, evo. Máte radi pyrohy s makom? Alebo makové šúľance? Alebo makové koláče? Existuje dokonca už aj maková zmrzlina, maková nátierka, alebo z maku sa dá pripraviť aj zdravé tzv. Mlieko. No, aby sme si na maku mohli pochutnávať, najprv ho treba vypestovať. Ďalší príspevok bude plný krásnych rozkvitnutých makov. Pestovanie maku má u nás tisícročnú tradíciu. Na území Európy bol mak rozšírený už v predhistorických dobách. Prvá zmienka o ňom a jeho využití pochádza z Mezopotámie a je stará viac než 5400 rokov, kde sa spomína ako rastlina radosti. Je to úžitková, ale aj okrasná rastlina. Táto krása kvetov, čiže rozkvitnuté maky, upútala moju pozornosť a preto som ja pátrala, že čia je toto záhrada a kto pestuje mak v tejto chvíli v Starej Pazove, no tak nás cesta zaviedla aj do Filipov k našej spoluobčanke Anne, ktorá hovorí, že dlhé roky pestuje mak, lebo má rada makové koláče. A vlastne my sa s ňou porozprávame aj teraz práve o pestovaní maku, ktorý na veľkých plochách sa nesmie, lebo je to opiat. Vy máte vo vašej záhrade, začiaľ nikto vám nezazlieva a tu ho vám pestujete. Nikto mi nezazlieva, aj všetci sa aj všetkým dávam, keď narodí, keď nemám, keď nenarodí, ale každý rok narodí. Raz som nemala, keď som bola v nemocnici. Potom som si aj kúpila od Marušeťova Jane. A takto teraz som spokojná, že by som... To mi aj drží aj radosť, aj krása, aj volím evo ten mak, aj s tým sa zabávam. Toto humno je tak, nie ani malo, ani veľko, ale to ma održiava. Tu sa už aj roky vyššie troška, nemám baš málo rokov, ale volím, že by som bola v zahrade. Volím všetko robiť, ale zahradu najviac. A keď už pozeráme tieto krásne kvety makov, sú tu aj makovice. Povedzte mi trochu viac o pestovaní, lebo vieme, že voľakedy takmer v každej záhrade bývali maky. Teraz už sotva. A nechcú, svet nechce. Teraz deti, bo oni chcú koláče, oni chcú tie sladké kuci, alebo takto si voľačo, že by sa im kúpilo. A mak, lemoče daj mať, alebo mamika, a takto mak. Je zdravý mak, je veľmi užitočný. A vravia, že je dobrý za pantenia mak. A ja potom evo, tak si nazbieram takú peknú seme v jesem, aj na jar, v jesem aj posejem, tak v lete sa vám oberá, osuším ho a potom si odskloním a potom v jesem posadím si. Teda mak sa seje v jeseň. Povedzte mi, koľko rokov? Každý rok dlhoročne teda ho mávate tu. Musí sa sledovať, aby nebol vždy na jednom mieste, alebo môže? Môže. Ja vtedy som vlani mala tak, potom tak toka. Ja už tu, evo som 16 rokov, ja mám každý rok mak. Každý rok. Koľko je práce okolo neho? Nie veľa. Na jar sa lemi si vyplieť a potom evo ďalej ho nemáš. Okopeš ho aj troška, ak dáš hnoj, ale to nedávam, že by bola bez tohto umietního nagia prírodným zem aj prírodný mak, že by bolo aj všetko bolo prírodné. Nie od hnoja tohto umietního, keď nemáme stajsky, tak nedávam nič. Ani nemám veľkú penziu, tak ani nedávam. A pri tej jesennej sejbe, teda ako ho sejete a či potrebuje pri tom aj nejakú ochranu? Nie, urobím si brázdy, potom ho posejem, pozahrabličkujem, aj tak čakám do jary, že by vyšol. Najčastejším škodcom maku je vožka maková, ktorej najľahšie predídete pretrhávaním rastlín a odstraňovaním poškodených častí. Ale naša spolubesedníčka mala zatiaľ vždy peknú úrodu. Mak dozrieva koncom júla až v auguste. Zrelosť zistíte tak, že makovice pri zatrasení šuštia. Už potom sa osušívam, a potom ho budem zberať, potom ho budem lúpať, umýjem ho, vyzmývam ho, potom sa on suší, tak na stôl si ho položím na obrus, až by sa dobre vysušil a potom do ľaňovej tejto kapsely položím na steláž, aj dneska mám, aj ti ho dám. Aj tak ostáva celý rok. Ja nekladím do zamrzivaču, ako čo vrá, ja sa mi chce zhorknúť, nezhorkne sa, len sa mi si dobre vysušiť.
A povedzte mi, keď oberáte tie makovice, tak striháte práve makovicu, alebo aj trochu dlhšie, a koľko, aj s čím, ako sa to robí? S nožničkama sa, no, alebo tieto viničné nožničke si vezmem, aj korpu, alebo kanty tieto lifanovie, alebo tieto, čo je, tieto. Teda nejakú väčšiu nádobu? Nádobu si vezmem, aj potom pozbieram, a potom si toto vytrhám, a potom si myslím skloniť, že by som, a potom si tu môžem posadiť, lebo uhorke, alebo presadím kapustu, alebo presadím karfiol, lebo voľaču, voľakú úrodu ešte môžem, alebo zelený bôb, hrách sa ešte do tohto kusa, čo mi ostane, že by nebolo prázdno, že by nebola tráva, ja si ešte jednu úrodu do jeseni zoberiem. Je to na jar, čo je stomak? Vom kvitne bielim aj rozavim. A v jesem kvitne najviac, to môže byť sa desi dver, ale to čela od preniesie. Moje len lilavi, farba. Koláče, rezance, makové, pyrohy, čo najradšej robíte? Tento retešíka volím, aj makovo, ale makovo je na prvom meste, aj nadlacké, aj palačinke, aj rezance, to ide stále. Stále opakuje sa. S makom stále robím. Lebo ja tu dostanem, môže byť aj 10 kg, alebo 8, neviem, koľko tu bude. Čak. Ale sa pekne makovica, ak ho len nepoláme. Najhoršie je vetor, ja som sa aj večer bála, aj prevčorom, že ak bude veľký vetor dúchať, potom poláme, potom nebude taká úroda. Túto usilovnú staropazovčanku práca v záhrade vyplňa a má pôžitok z úrody maku, ktorý nepredáva, napriek tomu, že má cenu 1000 dinárov za kilogram. Radšej ho daruje najbližším. Zomelieme si ho na nejakom strojčeku, alebo musíme použiť mažiar, ako voľa kedy? Ja mám mažiar, ale ja na električnom strojčeku. Mám takú mašinku na struju, na tom zomeliem dobre. Mak je vhodný pri chronickej únave, strese, psychickej a fyzickej námahe, tlmí bolesti hlavy, stabilizuje činnosť srdca, je účinný pri angíne a reumatických ochoreniach. Obsahuje veľa dôležitých minerálov, vitamínov a nenásytených mastných kyselín. Je v ňom 12-krát viac vápnika ako v mlieku, preto je mimoriadne cenený pri prevencii osteoporózy. A makový rejteš vynikajúco chutí. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Bratia a sestry, milí naši diváci, srdečne vás pozdravujem a gratulujem. Tretí najvýznamnejší sviatok v kresťanstve, teda okrem Vianoc, Veľkej noci, oslavujeme ako výročitú slávnosť alebo sviatok aj Turíce, Letnice, alebo opisne hovorené zoslanie Ducha Svätého na apoštolov síle a moci. Dovoľte mi začať tento príbeh, príhovor niekoľkými zamysleniami, niekoľkými príbehami vlastne. Jeden bude priamo z Jeruzalema, a to v čase pred niekoľkými rokmi, keď som s ešte jednou skupinou farárov zväčša navštívil toto mesto, sväté mesto, ako hovoríme, Jeruzalem v Izraeli. Tak sme počuli aj nasledovný príbeh, že v 50. deň po ukrižovaní a vzkriesení, najmä Pána Ježiša Krista, tak dnes z týchto posledných, v podstate možno 10 ročiach, preskúmali podrobne židovské spisy a tam v niektorej časti, pravdepodobne Talmudu, našli jeden odkaz, ktorý práve sa týka tohto času, 50 dní po ukrižovaní a vzkriesení Pána Ježiša. A tam je opísané, že sa videlo v Jeruzaleme, že veľké svetlo, oni to nazývali tak, ako Židia už aj v starom zákone, starej zmluve, vnímali tú Božiu blízkosť ako, povedzme si, ohnivý stĺp, keď išli, keď putovali z egyptského otroctva, alebo proste vnímali
Božiju šehinu, sa to povije po hebrejski, tak hovorili, že nad jednu časť Jeruzalema aj mnohí obyvatelia, ktorí ani v Pána Ježiša neverili, teda hovoríme o židovských spisoch, ktorí neprijali ho ešte za Mesiáša, tak videli, že sa tá energia, tá Božia šechina spustila na určitú časť Jeruzalema. To je tam presne opísané, že kde. A keď to porovnali s tým príbehom biblickým a s tradíciou, ktorá nám presne hovorí, kde sa udialo toto spúšťanie Ducha Svätého na apoštolov, tak sa dokázalo, že tieto dva príbehy vlastne korešpondujú, že sa práve na to miesto spustila tá Božia prítomnosť, kde aj v Biblii máme opísané, že Duch Svätý vtedy v moci a sile stúpil na apoštolov a že sa na ich hlavách zjavila taká mocná Božia energia, tá Božia šehina po hebrejsky, že keď sa pozerali jedni na druhých, sa zdalo, ako keby mali plamenné ohne na hlave a začali v moci Božej Ducha Svätého hovoriť jazykmi, a to mnohými jazykmi, ktorými vtedy nehovorili. O tomto a o tej Božej zvláštnej blízkosti v podobe Ducha Svätého sme sa samozrejme dozvedeli vždy, keď čítame, sa dozvedáme Bibliu, ale ešte keďže hovorím o Izraeli, o tej mojej návšteve, tak vám môžem aj to povedať, že sme navštívili aj miestnosť, v ktorej podľa tradície sa toto práve udialo. A teraz, keby sme čítali state o zoslaní Ducha Svätého z Biblie, tak by sme sa dozvedali, že to bola tzv. Horná miestnosť. Teda oni, 12 apoštoli, sedeli niekde hore a tam sa modlili a potom sa spustil Duch Svätý na nich. Ale keď sme my navštívili to miesto, tak tá sprievodkyňa nás viedla dole, akoby do pivnici. A my sme poznali príbeh, že to vraj bolo hore. Ale dostali sme hneď aj vysvetlenie, prečo sme išli dole. No viete, každé mesto, a najmä mesto po tisícoch rokov, teda po skoro že 2000 rokov, pribúda na svojej výške. Keby ste navštívili aj nedaleký Sirmium, dnes Sriensku Mitrovicu, tak vieme, že ľudia robia vykopávky, najmä archeológovia, a tam dole pod zemou v podstate nachádzajú tie veci, ktoré zostali, alebo budovy z toho minulého obdobia. A čo vykopávky idú hlbšie, to sa nachádzajú artefakty z ďalšej minulosti. Teda v tých miestnostiach, kde zväčša ľudia boli nasťahovaní, kde môžeme takéto veci nájsť. Keď sa ide do hĺbky, sa nájdú staršie tie historické a archeologické výkopavky. Tak sme aj my. Na miesto, aby sme išli do hornej miestnosti, z dnešného aspektu sme išli dole, tak povediac do jednej pivnice. Ešte je tu veľa o tej návšteve. Tá pani aj dodnes svedkyňa, že niektorí ľudia proste začali na tom mieste hovoriť jazykom, ktorý sa nikdy neučili. Aj do dnešnej dobe toto v cirkvi voláme glosolária, že naozaj sa stáva, že ľudia začnú sa modliť a v tej modlitbe ani nie sú si vedomí, že vlastne vyslovujú nejaký iný jazyk. A najmä, keď už človek nemá slovíčka, ja som to zažil u našich starších cirkevníkov, veľmi veriacich, ktorí boli plní Ducha Svätého, tak sa modlili Bohu tými zvláštnymi slovami, ktoré by sme mohli charakterizovať ako to hovorenie jazykmi. A vlastne aj jednej pesničky v evanjelickom spevníku máme: keď ťa, Pane, nebudem môcť oslavovať slovami,
budem ťa oslavovať aj stonami. Teda človek už, keď je možno starší, nemôže vyslovovať slova, ale plný Božej blízkosti a prebýva s ním a modlí sa a vlastne hovorí slovka, ktoré celkom ani nerozumie. To nie je ohraničené len na starších ľudí. V dnešnej dobe Pán Boh dáva mocou Ducha Svätého na niektorých zvláštny tento dar, tzv. Hovorenie jazykmi. Ale poďme radom. Prečítajme si, bratia a sestry, zo Skutkov svätých apoštolov z 2. kapitoly, čo sa to vlastne udialo v ten 50. deň po grécky Pentekost, teda deň letníc, deň Turíc. Uplynulo 7 týždňov od Ježišovej smrti a jeho zmrtvých vstania. Nastali letnice, sviatok prvej úrody. Tu sa hneď zastavíme a vysvetlíme si, aký to bol židovský sviatok. Turíce, tiež nazývané sviatok týždňov alebo sviatok úrody, sa slávil 50 dní po Veľkej noci. Bol to jeden z troch hlavných sviatkov v roku. O tom čítame 3. Mojžišovej 23. kapitola 16. verš. Sviatok vzdania vďaky za zožatú úrodu. Sme v židovstve, hovoríme o židovských sviatkoch. Ježiš bol ukrižovaný na Veľkú noc a na neho vstúpil o 40 dní neskôr. Duch Svätý prišiel 50 dní po ukrižovaní a 10 dní po Ježišovom na neba vstúpení. Na tento sviatok sa Jeruzaleme zhromaždilo mnoho Židov z rôznych národov a tak Peter povedal svoj prejav k medzinárodnému publiku. Jeho výsledkom bola žatva nových veriacich, prvých ľudí obrátených na kresťanstvo. Teda práve na sviatok zoslania Ducha Svätého oslavujeme, by sme povedali ešte niečo, a to sú narodeniny cirkvi kresťanskej. My tohto roku oslavujeme 250 rokov od narodenia nášho cirkevného zboru tu v Starej Pazove, od príchodu vôbec Slovákov na toto územie, toho organizovaného aspoň. A tu nám máme vlastne sviatok, ktorý sa venuje a ktorý nám hovorí o založení kresťanskej cirkvi. Ale poďme ďalej do textu Skutkov apoštolských, 2. kapitola. Teda keď tak boli zhromaždení a na modlitbách, zrazu sa strhol hukot, ako keď sa ženie silný vietor a naplnil celý dom, v ktorom sa zišli. Potom sa zjavili plamene, akoby ohnivé jazyky, ktoré horeli nad hlavou každého z nich. A všetci boli naplnení Duchom Svätým. Prejavilo sa to tým, že získali schopnosť hovoriť inými jazykmi, ktoré predtým neovládali. V tom čase bolo v Jeruzaleme veľa zbožných Židov, ktorí prišli na sviatky z mnohých krajín a národov. Ten zvláštny šum prilákal mnohých pútnikov, ktorí boli ohromení, keď počuli hovoriť Ježišových učeníkov v ich rodnom jazyku. Čudovali sa a zžasli, ako je to možné. Títo pochádzajú z Galilei a každý z nás ich počuje vo svojom rodnom jazyku hovoriť o veľkých Božích veciach. Potom je tu opis, z ktorých všetko oblasti vtedy obývaného sveta zväčša Rímskej ríše prišli títo Židia. Niektorí žasli a spýtovali sa navzájom, čo sa to deje, ale niektorí sa dokonca smiali a hovorili, sú opití. A teraz vám už budem len nakrátko parafrazovať, čo sa ďalej dialo, lebo text je veľmi dlhý. Môžete si, dnes je Pánov deň, sami otvoriť Skutky svätých apoštolov, 2. kapitola, a pomaly si to všetko prečítať. Teda Peter vstal a povedal, ale bratia, sestry, títo ľudia nie sú opití. Je len 9 hodín ráno. Ale tu sa deje to, čo povedal prorok Joel pred mnohými storočiami, že v posledných dňoch, hovorí Boh, zašlem svojho ducha na všetkých ľudí
a vaši sinovi a vaše dcery budú prorokovať, a vaši mladí budú mať videnia, a starým sa budú snívať sny. Duch Svätý zostúpi na mojich služobníkov, na mužov aj ženy, a budú prorokovať. Na nebi sa zjavia zvláštne úkazy, krv, oheň, stĺpy dymu, slnko sa zatmí a mesiac bude červený ako krv. To znamená, že prichádza veľký a slávny deň Pánov, ktorý bude súdiť všetkých ľudí. Len ten, kto ho uzná za svojho pána, bude zachránený. Toto posolstvo platí aj dodnes. Peter toto kázal tým veľkým zástupom v Jeruzaleme, ktorí prišli a vtedy uverili v Ježiša ako Mesiáša, uverili, že prišli tie posledné časy, posledná etapa sveta, teda časť, keď sa zvestuje radostná správa aj dnes po celej tvári zeme. Trvá to už aj 2000 rokov, ale kým nepočuje každý človek z každého národa radostná správa o Ježišovi, o vykúpení, o jeho obeti, o jeho slávnom zmrtvých vstaní sa zvestuje. Kým vybraní, kým tí, ktorí majú uši na počúvanie a oči na videnie, túto zvesť nepríjmu a k Pánu Bohu sa neobrátia. Aj dnes Duch Svätý i teba, milý divák, pozýva k nasledovaniu. To dielo vykúpenia v tvojom živote nemôže urobiť ani farár, ani matka, ani otec. My môžeme kázať, my sa môžeme modliť, ale Duch Svätý je ten, ktorý obracia ľudské srdce a ľudské duše, aby verili, aby žili pokresťansky. Dnes Duch Svätý chce pozvať i teba do spoločenstva veriacich Pána Ježiša Krista, do zmenení životných priorít, do toho, aby znova sme sa všetci navrátili k tomu zdroju živej vody, k tomu duchovnému pokladu, ktorý nikdy nekončí, ktorý je večný, a to je tá najvzácnejšia viera v Pána Ježiša, a aby nám práve tento istý Duch Svätý dal síly nielen pochopiť, čo Pán Ježiš nás učí, keď počúvame jeho slovo v kostole, v kázniach, ale aby sme vedeli toto slovo aj v každodennosti uplatňovať. To z vlastných síl nemôžeme. Poviem vám jeden príklad. Príde niekto a dá ti jeden úder na tvár a Pán Ježiš hovorí, keď sa niekto buchne na jedno líce, tým mu daj druhé. Čo robí prirodzený človek? Hneď vracia. Ale keď máme Ducha Svätého v nás, tedy sme pokorní, tedy obrátime, spamätáme si, spomenieme si na slovo Pána Ježiša a dáme druhú časť tváre, teda obraz. Toto je len jeden príklad a toto sa môže aplikovať do všetkých oblastí života a Duch Svätý je, ktorý nám dáva síly žiť kresťansky. Uzavrieme to nasledovne. Duch Svätý spĺňa v našich životoch najmä dve dôležité veci. Prvá je, že nás uvádza do Božej pravdy, bez neho by sme nemohli pochopiť kázanie Božieho slova. A druhá jeho funkcia je, že nás potešuje. Duch Svätý je náš tešiteľ, ktorý nám dáva silu preniesť aj preťažké životné okolnosti. A na záver vám prerozprávam jeden príbeh. Viete, že keď Pán Ježiš bol pokrstený a keď sa zjavil ten Boží hlas neba a povedal, toto je môj milovaný syn, jeho poslúchajte, tak zjavila sa v podobe holubice, sa zjavil aj Duch Svätý, ktorý zostúpil tiež v moci a sile ešte viacej aj na Pána Ježiša. A hovorí sa v histórii o jednom príbehu, keď kráľ v Anglicku a tí panovníci rôznych oblastí boli zhromaždení a rozmýšľali, že či majú prijať kresťanskú vieru, a to vieru v trojediného Pána Boha, ktorý sa nám zjavil ako Otec, Syn i Duch Svätý. Ako tak uvažovali, v tých chvíľach vošla práve jedna krásna biela holubica na miesto cez okno, kde oni boli zhromaždení, a lietala nad ich hlavami. A pre nich vraj to bol Boží znak, že sa majú pridať k tejto kresťanskej viere.
Teda holubica je simbol mieru, ale pre nás, kresťanov, biela holubica je predovšetkým symbolom Ducha Svätého, tej Božej šechiny, tej Božej prítomnosti v našich životoch. Prajem vám moc, silu, ale aj lásku a nežnosť Ducha Svätého, aby vás viedla vo vašom živote a aby sme sa všetci raz tam stretli, kde bude absolútna Božia blízkosť a radosť nebeská v kráľovstve prichádzajúcom. Nech vás Pán Boh požehná aj dnešný sviatok Turíc, sviatok zoslania Ducha Svätého na apoštolov. Amen. Scenár tohto vydania sa naplnil. Pozerali ste 402. časť relácie, ktorá pre vás mapuje zaujímavé témy zo Starej Pazovy, ale aj z okolia. A verím, že postupne sa už začnú organizovať aj zaujímavé kultúrne a spoločenské podujatia. Už mi to chýba ísť do divadla alebo do kina vidieť nejaký pekný program a načerpať tam novú energiu z tej krásnej, jedinečnej atmosféry, ktorú vytvárate aj vy, keď sa vyberiete na nejaké také pekné podujatie. Chcem pripomenúť, že na výrobe tejto relácie sa vo veľkej miere podielali aj moji kolegovia, redaktori, strihači a kameramani, ktorých na obraze nevidno, ale boli usilovní v zákulisí a určite to tak bude aj o týždeň. Dovtedy sa majte pekne a užijte si krásne júnové dni.